Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť nejaké veci, čo sa týka e-shopov alebo recenzií a YouTube kanálov. Všetky odkazy a informácie nájdete v texte v popise pod týmto videom. Aj keď ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi žiaden e-shop alebo niekto nič nekúpi, neposle. Ja veľmi rád chytám ryby a hlavne dravcov, len si sa môžu chytať až od júna na rybičku. Párkrát mi poslali aj z nejakých e-shopov nejaké veci zadarmo, ako sú posilovace a podobné veci. E-shop sa volá, že Movis, rybárske potreby Movis. Odkaz si nájdete v texte v popise, len ho treba otvoriť alebo skopírovať do vyhľadávača. Alebo dať si otvoriť odkaz, zamodriť a otvoriť odkaz. Sú to vlastne rybárske potreby v Devinskej Novej Vsi. Rybárske potreby Bratislava. Všetky informácie nájdete pod videom, čo sa týka tohto popisu. E-shopu Movis. Je tu vlastne, že kvalitné, rýchlo a spoľahlivo sme tu pre vás. Majú tu kategórie, ako je krmivo a nástrahy, bižutéria, rybárske olová záťaze, tasky, batohy, starostlivosť o ulovok, pomôcky k zakrmeniu, živá nástraha, tuto máte čižmy, mikiny, rukavice, púzdra, navijaky. Tak vám veľa odporúčam skopírovať odkazy. Tuto sú kostné červy. A nikto mi žiadnu nástrahu alebo niečo neposlie zadarmo za video. Tuto máte Horizon inline olovo za 240. Máte tu nafokovacie clny, stojany, všelijaké navijaky, ponožky, oblečenie, clny, väčšina privlač. Tak vám veľa odporúčam skopírovať alebo otvoriť odkazy. Ďalej je tu recenzia s Jakubem na rybách, čo vám tiež môžem veľa odporúčiť. Má fakt veľmi dobré videá. Jakub Wagner a Anna Wagnerová, asi jeho žena. Najčastejšie loví sumce a podobné veci. Recenziu, odkaz na recenziu si nájdete pod videom. Je to vlastne relácia s Jakubem na rybách. Tuto je jeho YouTube kanál, ktorý vám tiež veľa odporúčam. Tuto máte informácie. www.jakubwagner.cz. Tuto máte Facebook, Instagram. Cestovateľ, dobrodruh a rybár. Nejznámejší rybár v Čechách a jeden z nejuznávanejších rybárov nielen v Európe. Zastance metódy chyt a pust. Držiteľ 5 svetových rekordov. Chytil veľa zaujímavých rýb, ako je Arapaima Giga a všelijaké tieto. Cestoval po Amazónii a neviem kde. Fakt veľa rýb chytil. Má aj DVDčka a celiaké tieto veci. Tu má kopu videí, jak chytal sumcov, so sumcami. Celiaké rozhovory. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Má aj vlastne, neviem či obchod alebo pozicovnú, kde má vlastne pruty, navijaky sumčiarské na sumcov. Len udica stojí 300 eur a navijak 200 eur. To nie sú lacné veci. Tuto máte ryby legendy. Tu je s nejakým oným v Amazónii. Mongolsko, India, Francia, Kongo. Tuto má nejaké sorty videa. Tak vám veľa odporúčam. Tuto má vlastne všetky videa. Háčiky.
videa s deťmi, teda s deťmi chodí chytať sumce a učí deti vlastne svoje. Vlastne, jak sa chytajú ryby a o rybách, jak sa správať pri vode a podobne. Ďalej tu sú sorty, väčší názvo nemá nič, komunita nič. Videá tu má populárne. S Jakubem na rybak lov sumcov. Tuto má najstaršie. Tak vám veľa odporúčam dať mu odber na jeho YouTube kanále. Veď odkaz alebo vlastne link na jeho YouTube kanál nájdete pod videom, tiež v texte v popise. Na ten sa bude dať možno aj kliknúť. Aj keď mne nikto za videa neplatí, aj keď takto odporúčam, lebo robím reklamu. A už som bol aj zablokovaný kvôli niečomu. Som sa bál, že prídem o svoje videá a podobne, tak už aj so strachom už nepridávam cudzie videá, už len natáčam svoje a podobne. A vám veľa odporúčam. Podporiť ho odberom. Ďalej tu pokračujeme rybárskymi potrebami Movis, e-shopom, ktorý je vlastne najhlavnejší e-shop, ktorý vám chcem odporúčiť a spraviť mu reklamu, recenziu. Tuto máte krmivo a nástrahy, ako sú boilies, pelety a podobné veci. Ja som posledne chytal na červov, na hnojákov. Chytil som jedného pekného kapra, 45 cm, kilo 90. A potom nejaké biele ryby, ako sú plotice. A chytil som na hnojákov tri malé šťuky, ktoré boli hájené, ale ešte sa mohlo chytať na prívlač do 15.3. Tak ja som chytil tri malé šťuky na hnojáka. To som bol prekvapený. Ale momentálne nemám na čo chytať. Ani si im krmiť, len nikto mi krmivo ani nič zadarmo nedá, neposle. Už mi dlho nikto nič neposlal. Veľmi ma zaujímajú a chcel by som takéto dipované nástrahy, ako sú boily z pelety v dipe. A sirupy a tie veci, čo sú do krmiva. A nejaké krmivo, len nikto mi zadarmo nič nedá za video. Ne ani za video, nikto nič neplatí. Ale majú tu fakt zaujímavé veci. Tuto je dipovaný boilies. Tuto máte dipovaný boilies. Za 8,90. Ale nikto mi nič takéto nekúpi, neobjedná. Ja nemám takých fanúšikov, jak niektorí youtuberi. Ešte ma zaujímajú a chcel by som plávajúce nástrahy, keďže chytávam najčastejšie na ťažko. Nerad chytám na plavák. Tuto sú ďalšie dipované boilies. Všelijaké farby a všelijaké dipy. Zase 60. Nám by potešili veľmi všelijaké boilisy a pelety a plávajúce nástrahy a krmiva. A tak ďalej. Tuto máte dipy a esencie. Pelety. Tuto máte pelety. Obalovacie pasty, tiež dobrá vec. Obalovacie pasty. Ďalej sú tu dipy a esencie. E-shopu Movis. Movis rybárske potreby. Tuto máte dipy, esencie. Do krmiv a tak podobné. Aj v takýchto bandaskách. Tak vám veľa odporúčam. Skopírovať si alebo otvoriť si odkaz pod videom v texte v popise. Ale aj tak nič z tohto videa nebudem mať ako z každého videa, ale čo narobím.
Ďalej sú tu zivé nástrahy alebo zivá nástraha, kostné cervy, kanadské cervy. Tuto máte kosňákov. Za euro 50. Mix v klimku. Biele, zlaté, červené. Farba mix. Váha 40 gramov. Čistej váhy. Euro 25 eur bez DPH. Kostné cervy v perfonovanej, plastovej, recyklovateľnej krabičke spolu s pilinami. Je tiež dobrá nástraha. Nikto mi nič takéto zadarmo nedá, neposle. Máte tu fakt veľa vecí. Ako napríklad aj PVA, oblečenie, kemping, navijaky, prúty. Starostlivosť o úlovok, ako sú podložky a podobne. Ja ani váhu nemám. Používam tú tabulku, čo je v úlovkovom vzadu. Potom tu máte clony, vozíky. Na sklade majú 22 položiek. Specifické referencie. Tak vám tiež veľa odporúčam. Všetky odkazy aj informácie textové a podobne a kontaktné údaje e-shopu Movis, rybárske potreby Movis nájdete pod videom. Tak vám veľa odporúčam otvoriť, skopírovať a tak ďalej. A ďakujem za každý komentár, odber, like, zdieľanie. Ďalej je tu rybárske videá, Revik. Je YouTube kanál, ktorý vám odporúčam odoberať. Rybárske videá pre Slovákov a Čechov. Autentické videá, rybárske tipy o love, kapra, method feeder, ale aj privláč. Máte tu aj web a tieto veci. Tak vám tiež veľa odporúčam odoberať, lajkovať. Tuto máte videá celiaké. Jak sa chytá pekné šťuky. Šťuky v daždi z člna. Gumený červ. Imitácia nástrahy červa. Pytláctvo rozkvete. Kaprom chuty v noci. Ako na to základný drik. Chytím kapra na zaluď. Tuto máte populárne. Najstaršie. Ďalej sú tu sort. Aj v komunite majú nejaké veci. Ako sa stať členom. Tiež tu máte odkaz. V komunite. Kto sa teší na ďalšie video Zimný sen? Tak vám tiež veľa odporúčam odoberať a podporiť vlastne odberom. YouTube kanál Revik rybárske videá. A ďalej ako posledné je tu rybárske videá s Aďom 2024. Chytáme ryby 2024. Keď vám odporúčam mu dať odber, podporiť ho s odberom. Aj tak ja z týchto videí nemám žiadnu podporu ani nič. Ryby, teším sa na vás jes. Toto leto vás pochytám jes. Aďo, nov videa 2023, fishing. Aďo, nov privlác 2023. Populárne. V komunite nemá nič.
Tak vám veľa odporúčam. Všetky veci nájdete pod videom v texte v popise, ktoré sú v tomto videu natočené. Tak vám odporúčam dávať odbery všetkým YouTube kanálom, ktoré sú pod videom v texte v popise a vo videu. A odporúčam aj e-shop, ktorý je vo videu. Všetko nájdete v texte, v popise, tak odporúčam skopírovať, otvoriť, keď sa dá kliknúť. A mňa poteší každý komentár, like, podpora. Keďže mne za videa nikto nič neplatí, ani mi nikto nič zadarmo neposle, nekúpi. Jak niektorým youtuberom, fanúšikovia. Ja nemám takých štedrých fanúšikov. Tak ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Odoberajte YouTube kanály, ktoré sú v texte v popise. A odporúčam aj pozrieť e-shop. Určite si niečo objednáte, vyberiete. Tak to by bolo všetko. Takže teda s vami lúčim. Prajem vám všetko dobré. Príjemný lov na rybách a majte sa pekne. Ahojte, čaute a ďakujem. Ahojte.